Učitelia budú o necelý týždeň štrajkovať a my vieme, koľko z nich sa chce do tohto protestu zapojiť. Jeden deň mimo katedry im asi nepomôže vymôcť si vyššie platy. Minister školstva Dušan Čaplovič im odkazuje, aby ešte počkali. Štrajk za lepšie ocenenie práce učiteľov, ale aj vyššie platy pre nepedagogických pracovníkov je naplánovaný na štvrtok 13. septembra. Odborári už vedia, koľkí z nich budú v uliciach. V rámci stredných škôl Slovenskej republiky sa zapája viac ako 80% a v rámci základných škôl Slovenskej republiky je to okolo 90%. Čísla hovoria o počte učiteľov, nie škôl. Ako to bude s vysokoškolskými pedagógmi, zatiaľ nie je jasné. Presné čísla budú známe až v deň štrajku. V Bratislave oň záujem je. Časť učiteľov sa zapojí do štrajku, časť nie. Tá situácia je katastrofálna, myslím, že dozrel čas na radikálne riešenia. Neviem zatiaľ o školách, ktoré by nešli. Zo strednej odbornej školy chemickej sa ale vraj zapoja asi len 2 učitelia. Riaditeľka tvrdí, že štrajku chýba emócia a... Ako náhle učiteľ, ktorý vie, že bude mať za to napríklad neplatené voľno, že nemôže si zobrať dovolenku ani náhradné voľno a tak ďalej, tak to je ten najväčší odstrašujúci prípad. Toho, že sa verejná mienka otočí proti ním, sa učitelia neboja. Veria, že rodičia aj tých najmenších detí ich situáciu pochopia. Učitelia treba v mojom veku, ktorí sú už v preddôchodkovom veku, majú v hrubom okolo 700 eur. Ja zaostávam vyše 100 eur za priemerným platom v štáte, dajme tomu. Neviem, či vôbec občania tohto štátu vedia, za aké peniaze nepedagogickí pracovníci, či kuchárky, či školníci alebo ďalší správni zamestnanci pracujú. Im mzda je nižšia ako minimálna mzda na Slovensku. A tá je v súčasnosti 327 eur a 20 centov. Nepedagogickí pracovníci zarábajú aj podľa ministerstva školstva takto zúfalo málo. Pedagógovia sú na tom o čosi lepšie. Priemerný plat učiteľa je okolo 825 eur. Zlepšenia sa ale tak skoro nedočkajú a nepomôže im ani jednodňový štrajk. Treba niekedy vyčkať a nebyť príliš horlivý, kým nebude definitívny rozpočet. Pred voľbami sa všetci tvária, že vzdelávanie je ich prioritou. Po voľbách každá vláda sľubuje, že učiteľom pomôže. A keď si naozaj začnú pýtať vyššie platy, všetci ministri krútia hlavami a tvária sa bezradne. Ľubo Fronko a Silvia Krpelanová, televízia Markíza.